No, Andrejka, priprav sa, pozor, štart. Nie si ešte hotová? No dobre. Krásne, krásne, super. One Marinka. Vieš krásne plávať. One Marinka for me. A dáme za odmenu jednu malinku. Aham. Lebo malinky máme priamo tu, pri bazéne. Áno. Áno. Tak budeš plávať aj na druhú stranu? Áno. Tak, super. Nadýchni sa. Andrejka sa nám naučila plávať pod vodou, rybička naša. Ó, super. Krásne. Kto je veľký plavec? Andrejka. Krásne. No, teda, 3-krát si to preplávala. Super. Super. Nájdeme ešte malinku pre teba? Áno. No, počkaj. Kde sa? Pozrieme sa, kde sú malinky. Kde sú? Kde sú? No, kde sú malinky? Can you hold my hand, please? No, tak drž sa.